Ale na začiatku by sme si možno mali vyjasniť vlastne tú našu tému. Viem, že celý týždeň ste veľa diskutovali o tom, čo je pletenina, čo nie je, čo je štrik, čo je úplet a všetko ostatné, takže by som chcel trošku upratať vám informácie o tom, ako to teda bolo myslené, ako to je a či ste teda splnili alebo nesplnili moje zadanie. Tešila som sa veľmi z tejto témy, pretože som sa bála, že tam bude niečo plesové alebo niečo, čo ja fakt, že nemusím. A toto môžem, je to fajn, takže som rada za túto tému. Téma mi sadla, aj keď som naozaj takže chcela mať nejakú tému, že ples, nejaké, že večerná róba, alebo niečo také, čo si fakt za normálnych okolností nekúpim. Toto tiež nie je taká vec, ktorú by som si normálne kúpila, ale celý ten outfit, ako mám, teda, že sveter, rolák, obtiahnutá sukňa, baganže, takto normálne chodím oblečená, takže či som vystúpila z komfortnej zóny, dalo by sa povedať, že tie farby určite, ale tým, ako to je ten model toho outfitu vyskladaný, tak to nie. Téma sa mi veľmi páči, pretože je taká zimná téma. Ja veľmi mám rada zimu. Štrik je univerzálna téma, ktorá sa dá pekne zvládnuť. Myslím, že som našla pekné šaty, ktorá vyhovuje témy. A doplnky tiež. Tak páči sa mi téma. Ja som bola tam takom neutráli, že mne to ani nevadilo, ani som nebola, že wow, ale práve, že, lebo som, ani by mi to nenapadlo, že bude štrik, takže som bola skôr akože asi milo prekvapená, podľa mňa okej. Okay. Nevadilo mi to, pretože sa dalo s tým vyhrať a sú aj témy, s ktorými by som si možno horšie poradila, takže mňa vlastne asi potešila tá téma nakoniec, keď si to tak spätne zoberiem. Ja som zvedavá, aké body mne osobne dá Marián, pretože stále sa bojím, že on povie, že toto nesplňa tému. Stále ja normálne, že nespím kvázi kvôli tomu. Úplet, štrik alebo pletenina, tak ako som to už pomenoval, je v podstate druh materiálu, z ktorého sa vyrábajú odevy. Rozdiel alebo takým tým opozitom je tkanina, čo je typická klasická látka. Tkanina to sú v podstate ako keby rovnobežné a kolmé nite, ktoré sú spojené do celku. Pletenina je naopak spájaná očkami, prepletaná. Tu je taká zaujímavosť, že na meter štvorcový pleteniny sa spotrebuje o polovicu menej materiálu ako na klasickú tkaninu, teda na látku. Čiže vlastne pletenina je menej náročná na materiál. Keď si to tak aj predstavíte a niekde ako možno ešte maminy alebo babky, alebo je to veľmi teraz opäť populárne, možno aj niektorá z vás skúšala štrikovať. Skúšali ste? Áno? Aj som povedal, že ja si to štrikujem. A nestihla som. To je trošku, no. Ešte keby si išla ako posledná, tak možno aj za 4 dní by si niečo dala. Tak keď si to predstavíte, tak oveľa viac ako keby vzduchu ide do toho, lebo tam vznikajú práve tie očká. A tým pádom aj menej toho materiálu sa spotrebuje. Takže je to v podstate možno aj ekologickejšia verzia materiálu, z ktorého sa oblečenie vyrába ako také. Ešte zaujímavé, to sme mali také technologické okienko a historické okienko, že pleteniny sú tu naozaj už tisícročia s nami. Nevedia sa úplne veci zhodnúť, že kedy a kde, ktorý nejaký kúsok alebo ktorá civilizácia mala konkrétne tú pleteninu ako prvá, ale považuje sa za taký ako keby najzachovanejší kúsok. A teraz si dáme taký malý kvíz. Čo myslíte, aký kus oblečenia je takou povedzme prvou zachovanou vzorkou nejakej pleteniny z histórie? Čo myslíte, ktorý kus oblečenia každá môže dať jeden? Ponožky. Čiapka. Vesta. Neviem, možno čiapka, nie? Čiapka? Tak. Neviem to. Výhra by v tomto prípade šla, lebo správna odpoveď zaznela v Barborke. Jasne. Boli to ponožky. Lebo od nohy najviac zima. Presne tak. A nebudem vás už naťahovať s nejakým ďalším kvízom, ale bola to teda egyptská civilizácia. Egypťania vlastne používali už tento spôsob výroby a sú teda zachované veľmi podobnej farbe, ako je na tvojom šali tá oranžová, taká veľmi zaujímavá farba a sú také veľmi smiešne vyzerajú, ako pre mimozemšťanov majú iba také dva prsty, tie ponožky. Tak toľko z histórie.
Ešte možno doplňujúca informácia, že áno, klasika, poznáme štrikovanie s rôznym náčiním, najčastejšie teda ihlami alebo ihlicami, ale už dnes teda to robia stroje, asi ako väčšinou vašich kúskov, ktoré máte na sebe. A takýto prvý pletací stroj sa datuje niekde do 16. storočia. Čiže aj v podstate taký ten technologický pokrok, tu už máme niekoľko 100 rokov a samozrejme dneska je to už vymakané a ide to vo veľkom a je to súčasťou aj modného priemyslu. Takže, čo z toho vyplýva? Že každá z vás má na sebe niečo pletené, to znamená, že každá z vás tú tému splnila a nemusíte vôbec už nad tým nejako polemizovať a meditovať. Škoda, že si to nevedeli počas týždňa, však? Mohol si to povedať na začiatku. Áno. Ale zase konflikt tejto témy aspoň to dalo taký šmrnc tom. Presne tak, o čom by sme sa tu dnes bavili, takže som si to zámerne nechával nakoniec takéto rozuzlenie, lebo túto tému sme tým pádom celý týždeň naozaj zo všetkých strán ako keby trošku premleli.